26. mája v sobotu sme si boli pozrieť historický festival na Červenom kameni. Keďže parkoviská boli už plné, nás nasmerovali na lúku. Po vstupe do areálu nás čakalo vystáť síce ľudí, ale rýchlo sa posúvajúci rad. Najmä deťom spríjemňoval čakanie pobiehajúci šaško. Nám ostatným miestny klub Sokoliarov, ktorý tu má na hrade sídlo a mimo pondelka svoj vlastný program. Žiaľ, my sme ho už neznestihli. Krásavice. Krásne boli samozrejme obe. Po zakúpení vstupenky sa dostávame na stredoveké trhovisko. Remeselníci tu predvádzali svoje šikovné ruky priamo pred vami. Barborku, Janku a Kiku Kováčové zaujal samozrejme najviac Kováč. Atmosféru spríjemňovali aj dobovo oblečení pocestní roztúsení dále. Pocit ozajstného stredoveku bol o to silnejší. Do tohto areálu už trebalo mať zakúpenú vstupenku. Deti sa mohli povoziť na koníkovi, alebo sledovať naozaj bohatý program. Samozrejme, zabaviť sa tu vedeli aj dospelí. Čistý naozaj všetko tu doslova dýchalo vtedajšou dobou. Mne osobne sa najviac páčili ukážky zo stredovekého života, ktoré zabezpečovali rôzne šermiarské a stredoveké kluby zo Slovenska i Čiech. V niektorých ste mohli ochutnať stravu našich predkov, u iných ste sa dozvedeli podrobnosti o rôznych stredovekých zbraniach, alebo ste ich len tak sledovali pri všetných činnostiach vtedajšieho života, akým boli boje a vyšívanie. Niektorí nám aj zahrali. Keďže času sme mali málo, po krátkej prehliadke festivalu sme zamerili na ďalšiu prehliadku, a to hradu Červený kameň. Vítal nás tu Bielý Báv, hradná brána, a na nádvorí hradu známy symbol posledných majiteľov rodu Pálfijovcov, jeleň a zlomené koleso. Sprievodcu po hrade nám robí sympatické mladé dievča. Prehliadka je naozaj dlhá a určite stojí za to ju vidieť.
Pozor, zdanie klame. Prehliadka tu ešte nekončí a my sa presúvame ku vchodu do podzemia hradu, kde sú obrovské pivnice a skladové priestory, využívané najmä za čias obchodníka Antona Fugera, ktorý hrad získal od Turzovcov. Nakoniec si užijeme ešte krásny výhľad z bašty so zákazom vyliezať na múrik. Keďže všetci sú však na múriku, vezeme tam samozrejme aj my. Všetko sa raz skončí a preto odchádzame síce o pár eur ľahší, ale za to plný zážitkov z nádherne prežitého dňa.